dostal. To som sa obávala, to je niečo hrozné. No dobre, niekoho to zvládneme. Pipi. Mamku, som ti stokrát povedala, aby si nazývala Fifi. Nie. Vrávaš, Filomena. Dobre, mami, ale mohla by si mi kúpiť diamantový náramok a krásne zlaté šaty. Stoja len 1250 eur spolu. No, možno obyčne. Teraz musím niekam ísť do Bruselu a vedú si ochrančičov, čo zavedie do školy. Mama sa! Poď do školy. A Petra! Co robíš? Au, mám zlomenú nohu! Na druhý deň. Ale toto na raných chce skákať. Haló? Haló? Joe? Už je moja dcera v škole? Áno. No dobre, to som rada. Dobre, to som aj. Aloha. Haló? Ahoj. Ako v škole? Výborne. Počkaj, počujem tam nejaký zvuk. Aha, to budú spojíme byť spolužiaci. Áno. No dobre. Je tam veľká múďa, ale zvládnem to. Dobre. Vedia. Do školy musíte byť. Od do školy. Ani nápad. Pani učiteľka, dávajte si pozor, aby na vás neskúšala kung fu. Jedna Joe, prišla som o niečo skôr. Tak ahoj, mami. Ahoj, počkaj. Je 11:00. Hodina ti končí až o 13:30. Čo tu teraz robíš? Aha, obyčajšia prestávka. Dobre. Tak samaj. Dobre. Už za chvíľku, za 5 minút na spánku. A aby si vedela, čo znamená význam slova niečo stratiť. Dobre. Prosím, niečo ma naučite, čo ste si Dobre. Už by to malo byť. Dobre, tak čo znamená význam slova zistiť? Nevadí. Ešte mám prvý. Teda druhý deň. Ale viem iné. Dobre, potom ti to hneď. Nie, to môj žart. Dobre, a teraz takže, čo si mi to chcela? Vyskúšaj ma zo slovenčiny, nie zo spoluhlások. Viete, tam sú sú samohlásky, spoluhlásky a dvojhlásky. Výborne, no ty sa kantána. Zvyšujem ti plat o 10%. Jo. O týždeň. Už toho vieš takto, si zlepšili známky z 5 na 3. Výborne. Takže, Joe, dneska ťa nevyhodím. Jo! Možno zajtra.